mi jedno, či mi niekto dovolí snívať a plniť si to, čo ma robí slobodným. Preto nepýtam si povolenia, nepočúvam reči a nebežím tým smerom, ktorým by bežala väčšina. Podstata je robiť iba čo sa páči nám, tam kde slabý končí, tam ja začínam. Hej. My neskončíme v davu, My neskončíme v dáve, my nechceme ísť tmou, my nechceme ísť tmou. skrze jen vás najdeme únik před špatnou hrou. Hej. My nepoplujem v davu, my začnem se prát.